Vlado, bohužiaľ včera o chvíľa v noci, sám som to nevedel na rene, keď idem na doktor, neviem, že stalo sa niečo, skoro sa sklabol a že proste je chorý a že mám o 4 ráno zimnicu, 39 skoro teplotu, takže dostal nejaký vírus, ale už bol relatívne OK, to dovolám doktorov, ale zostal na hoteli, ideme za ním, ideme si pre ňom a vedem, že čím skoro je dáme dokopy, neviem, čo sa stalo. Stalo sa, ale našťastie zdraví, takže ideme domov všetci. Ne?